Nekomerčnú filmovú tvorbu a jej klubovú distribúciu zastrešuje Asociácia filmových klubov. V roku 2010 do nej patrí už 44 klubov s počtom vyše 6 000 členov. Ich ambíciou je šíriť umelecky hodnotné filmy po celom území Slovenska. Rok 2010 bol pre asociáciu a pre klubové hnutie takým príjemným prekvapením z niekoľkých aspektov alebo z niekoľkých momentov. Predovšetkým to bola návštevnosť, ktorá nám kopíruje roky predchádzajúce. Aj napriek tomu, že kina, hlavne v Bratislave, kamenné kina, kde sa hrajú filmy z našej distribúcie, zanikli. A sieť multiplexov, filmy, či to sú klasici svetovej kinematografie alebo najúspešnejšie filmy zo svetových áčkových festivalov, nezaraďuje do svojho programu. Ďalším prekvapením pre nás bolo v minulom roku, že sa nám napriek tomu, že kín ubúda, podarilo udržať rovnaký počet premiér ako v minulom roku a to bolo opäť vysokých 31 filmov. Na čele návštevnosti je film Katka, časozberný dokumentárny film úspešnej a výbornej českej dokumentaristky Heleny Třeštíkovej. A to nám tiež potvrdzuje zase ten trend, ktorý máme už niekoľko rokov v asociácii, že tak ako v roku 2008 bol na špici úspešnosti dokumentárny film slovenský Slepé lásky Juraja Lehockého, tak minulý rok to bolo Osadné Marka Škopa. Tak tento rok je to opäť dokument, síce český, ale je to opäť teda dokumentárny film. Asociácia slovenských filmových klubov okrem konkrétnej distribúcie filmov má aj svoje základné podujatia, ktorými sa venuje počas svojho roka a láka tým klubového diváka do kín. Teší nás, že sa nám stále kontinuálne darí udržiavať podujatia, ako je Projekt 100, ktorý 4 mesiace beží v slovenských kínach, v 35 mestách, v 45 kínach. Venujeme sa taktiež vydavateľskej činnosti. Vyšiel pod hlavičkou asociácie Sprievodca klubovým filmom, najnovšia kniha o Viktorovi Kubalovi. Našou ambíciou je už takmer 20 rokov, aby sme predovšetkým vzdelávali nášho diváka, aby sme mu doniesli kvalitný film a vynakladáme na to teda všetko naše úsilie vo veľmi malom kolektíve a hlavne s veľkou láskou ku kinematografii.